Že v každom prípade čaute, čaute. Ja som Jaro, hlasím sa pri ďalšom live streame. V každom prípade dúfam, že všetko pôjde bez problémov a dáme si posledné preteky vlastne sezóny. Malo by to ísť v pohode, neviem. Teraz momentálne idem na tom slabšom internete, tak som zvedal, čo to spraví. Uvidíme, uvidíme, či to pôjde alebo nepôjde. V každom prípade mám prehodený teraz internet, takže na toto by mi to teoreticky malo stačiť, takže uvidíme. No, v každom prípade hodíme sa na posledné preteky, chcem si to odjazdiť a tým pádom aj ukončiť vlastne túto sezónu a uvidíme, čo bude ďalej, takže uvidíme, no. A teda mi to krásne vypísuje blbosti, takže dobre. Jo. Takže uvidíme. Takže tak, no. OK. A myslím, že sa to posunie dopredu. Keby náhodou, tak mi tam napíšte, že čo ako zvuk a toto všetko istotne ide. A je to náhodené aj takto, že? Ešte si niečo skontrujeme. A už by to malo byť. Oh. Prečo mi to prepisuje, ty bláho? Ty bláho, nechápem toto. Toto si samo automaticky prehazuje. Jo. A je to verejné, by to malo byť verejné. Uložili. Daj to ešte raz načítať. No poď. Jo. Malo to byť. Jo. Ty koksu, s týmto internetom to je iná sranda. Takže už hádam to, že to skočí. Dobre, v každom prípade nebudeme to zdržiavať a poďme na to. Pustíme sa do toho len kvôli tomu, že máme to čo robiť, takže hodíme sa rovno do toho. Dúfam, že to bude už naskočí. Katastrofa s týmto tu, jo. Dobre. Takže začneme a ideme na Fiatrix Racing. Bude, jo. Nech mi to tam nahodí. A hovorím, posledné preteky vlastne v tejto sezóne, nech to už ukončíme, nech túto hru už máme za sebou a máme pokoj, jo. Nech si vyťukáme, lebo to mi tam bude zase hudba a proste mi to tam urobí, že bludy sa. No copyright za túto hudbu, mizernú, za túto hudbu mi to tam dalo, že no copyright, typla, jo. Že normálne mi sa to opustilo, že toto tu copyright, jo. Dobre ľudia, čaká nás posledný Jarma, to je posledná vlastne veľká cena, ktorá nás čaká tohto roku. A tým pádom máme ukončenú sezónu, tak som zvedavý, ako to dokončíme, takže jak to pôjde. Takže uvidíme, ale by to ísť celkom v pohode. Dobre, takže v každom prípade dáme si tréningy a vlastne pustíme sa do toho.
A uvidíme, jaký vlastne okruh, čo ako, necháme si to načítať krásne a keď pôjdeme do pretekov, tak potom by som si konečne skúsil pustiť aj hudbu, čo som chcel už dávnejšie spustiť. Takže tuto to môžete vidieť, to bude Espanol, jarná, dobre. Takže veľká cena Španielska. Jo, takže si vydáme úvod a toto naozaj posledné preteky. Tak som zvedavý, jak to pôjde, jo. Pozrieme okruh, tak toto šikana bude fajnová. Jo, tak toto som tiež nejazdil. Jo, ďalšia dobrá fajná šikana. Zase na druhú stranu. Á, dobre. Takže Španielsko, jo, takže dobre, uvidíme, jak to pôjde. Dúfam, že to dáme okolo tak, keby to išlo aspoň tak, ako minulý. Tam sme mali kaďaké. Kavili aké jazdy, takže uvidíme, ak to pôjde toto. Zaujímavé zákruty, ty bláho. Jo. Takže uvidíme, ak to pôjde. A jak to pôjde s vodou, jo. Máme odštartované, takže už máme voľné preteky. Teda voľné tréningy. Takže uvidíme, jo. Aha, dobre. Takže skorej brzdy. Keep your brakes cool. Remember to spray water on them. Hovorím, toto nemám najazdené, takže ideme sa učiť, ktoré zákruty, ako máme jazdiť, jo. Toto by som mohol normálne švihnúť, že? A toto je tá šikana, jo. To máme hneď prvú. Ostrejšie zatočiť, jo. Toto by sa mohol preletieť, nie? Normálne? Či? Musím ísť aj na brzdy. Takže nie, to nemôžem, tak prúdko na brzdy, ty bláho, jo. No poď. Takže tam budem musieť pribrzdiť, jo. Ďak preletia okolo mňa. Terebar, ty bláho, jo. Takže ideme si to užiť, jo. Takže pokým sa rozjazdíme, pokým na to nabehneme, tak chvíľku to potrvá. Bude tiež toto. Zákruta na zákrute proste, no. Jo, poď. No, vyzerám, že toto bude veľká sranda na brzdy. Cieľová rovinka a plný. Jo. Pokúhame. D44, máme čo zlepšovať, jo. Zákruta na zákrute, ty bláho. Takže uvidíme, jak to pôjde, no. Kde sa ja naučím, kde to tu zákruty?
ostrá šikana, že? Jo. Dávaj. Ako sa ho naučíme držať, jo? Cílová rovinka, pojď, jak to rozběhne. Cílová rovinka, pojď, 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 pojď. P18, jo. To fajno je toto, zákruta na zákrute, tak uvidíme, jak to pôjde. Aj, kurňa. Bude čo robiť túto technická trať, jo? A veľo, čau čau, zdravím ťa, čau čau. To som už prišiel, jo? Dobre, našťastie som udržal. Na výlev, jo. Tak ne. Z tohto nebude asi nič. Naše ďalšie kolo. No ma to dobre švihlo. Nemôžem ísť tuto do tejto zákruty tak až moc rýchlo. Nevadí, v každom prípade zatiaľ máme tréningy, takže 2.18 máme zatiaľ. Dobre, toto ešte nemám najazdené, takže tento okruh vlastne potrebujem vlastne najazdiť úplne na novo, jo. Ja to trošku lagy, jo. Teraz mám ten druhý internet a myslím, že na Orange sa nemôžem asi spoliahať, jo. Jo, takto vyzerá, že sa nemôžem spoliahať na toto. Jo. Ale túto hru si už trošku... Túto hru si už vediazím v tomto tu. Teraz mám nahodený ten druhý Orange vlastne. Nemám tam nahodené o tu. Ale toto je asi nič. Aha, jo. Kvôli tomu. Na túto hru mi to vlastne stačí úplne, no. Teraz mám Orange vlastne. Jo, jedna chyba za druhou, jo. Najlepšie. Na túto hru to necháme tak, jo. Nestresuj. Vlaky 10 kol si dáme z tohto a potom pôjdeme normálne ešte do hlavných tréningov, jo. Jo, nech sa rozjazím troška. Aspoň vidíte, aký je rozdiel medzi O2 a Orange. Proste laguje to.
z času na čas zladí, no. Pretože Orange je absolútne nespoľahlivý, proste, no. Je slabý, absolútne. No poď, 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 poď. Naučíte to kaďaké zákruty jazdiť, tak chvíľku to potrvá. A cieľová rovinka, poď. V16, 2 sekundy som stiahol, výborné, jo. Jedna chyba za druhou, ty kokso. Tento internet absolútne nespoľahlivý. Fortke mi, servus, čau čau, tam je to. Poď, dobehnem sám seba. Dokážem vyťahnuť nejakých pár sekúnd po tomto. To by mohlo ísť, že? Dobre, toto by som teoreticky mohol potiahnuť túto zakrutu. A túto mám zase ostrejšiu, jo. Hovorím, toto je posledná jazda vlastne v sezóne, takže už to chcem dokončiť. Túto jazdu a máme vybavené, hotovo, finito. Uvidíme, jak to bude s vodou, či dokážem udržať ešte tú vodu, alebo či budem potrebovať viacej. Novinka, ja poď. Dokážem ešte potiahnuť sekundy dole. Mám 11, 13, ty kokzu, 2, 13, ty blau, jo. Veľký 10 kol budeme mať z tohto tréningu, pokým sa naučím toto jazdiť, tento okruh. Aaaa, kurňa. Aha, už idem rýchlo, tak nie. Tu ma to švihlo, dobre, takže bacha, si musíme dávať na túto zákrutu. A tam nemôžem prevaliť týmto vlastne na plyn, jo. I'm sorry, ale tak, no, čo spravíš, no? Dobre, takže musím dávať hneď bacha na túto zákrutu. Som išiel viacej naplyn. Peter Pavlovi, čo čo, dobrý deň. Jaro. Jako, že ujo, ty si robíš srandu so mňa? Peťo, robíš si srandu? Dobre. Takže hneď za tou ostrou zákrutou dávať bacha na tú zákrutu. Nemôžem ísť tak veľa naplyn, jo, lebo ma to švikne do hodiny, jo. OK. Takže ďalšie kolo máme PR Daily a ideme na to. Tomáš, čo čo zdravím ťa, jo. No veď, toto bude samostatný livestream, takže posledné preteky v sezóne, jo. Tak to už máme za sebou, celú túto sezónu, jo. Dá sa to prejsť normálne na plyne, toto celé zákrutka, nemusím brzdiť. Ó, dobre, tak je dobre. Plyna proste otočí to, proste do zákruty, jo.
Švíkom, vlastne. Dobre, aj toto by sa dalo, teoreticky. Dá sa? Jo, aj toto by sa teoreticky dalo, jo. Šmikom otočiť. Hovorím, ručku, chýba mi tu ručná brzda, no. To vieš, keď mi pôjde o sekundy, tak teoreticky to môžem použiť, že šmikom pôjdem do zákrutu, jo. Jo, dobre. To som udržal ešte. Toto tiež teoreticky by sa išla šmikom. Jo. Máme koľko? 6. kolo, ideme do 7. Jo. Ale to mi proste spravilo veľa, no. Darmo. Takže ďalšie merané kolo, ale druhá zákruta, bacha teda. Nemôžem ísť. Tak rýchlo do tej zákruty, jo, takže bacha na to. Nech to zase neprepáli. Dobre, to som ešte ustal. Ja tu keby nestál túto predo mnou. Jasné. Poď, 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 poď. Zase pribrzuje. Nemôžem ísť podľa seba. Ja by som išiel neskôr na brzdy len kvôli tomu, že... Ale on sa mi tam teraz hodí dopredu. Nevadí. Vadí, v tomto prípade. Ivar, češ, čau čau. A taký som patiesko, seru zjadu, čau čau. Zdravím ťa. Takže ja si šmiekom, aby som šetril vodu, jo. Jo. Ja, dobra. Osme kolo. Ja dúfam, že potlačím trošku lepší čas, jo. Aj. Dobre, ustal som to, jo. Takže jazdíme Espanol. Jo, momentálne. Okruh, kto by nevedel. Toto je okruh v Španielsku. A posledný okruh vlastne sezóny. Jasné, bože. Takže bacha na túto zákrutu, jo. Takže tieto šikany budem musieť dávať bacha. Jo, našťastie máme len tréning, jo. Budík. Sieva, Jano, laguje, sim. Jo, jo, jo. Tým, toto, to, hej. Lebo teraz mám O-ring, internet, Orange. Není o tu, kvôli tomu, jo. Ale už to nejdem proste vypínať, už to necháme tak, niekto dobojuje, už som to tu. Jo. Ja potom ďalší stream, toto je samostatný livestream a potom ten ďalší livestream pôjdem na O2 a jazdíme potom ďalej, jo. Chcel som vyskúšať tento podľa dobre, tento Orange, ale proste asi to nebude moc dobre, jo. To
aby som ušiel tie dáta zase na ďalší livestream, jo. Kvôli tomu mám iný internet teraz zapojený. Jo. Musíme ešte zo dve kola, ideme do 9. a 10. a potom to vypíname, jo. No, takže poďme, skúsime ďalšie potlačiť trošku lepší čas, jo. Bude dobrá na brzdy, táto trať je dobrá na brzdy. To je zákruta na zákrute, jo. Dúfam, že mi to nespraví počas pretekov, že ma otočí. Nie! Ty koksu, vychádzam z tej zákruty a proste... Nie! Vždycky ma to šmíka. Za zákrutou na plyn. Pred zákrutou netlačiť plyn. Ty bláho. Koniec. Dobre, ja nemám túto trať proste najazdenú, to ja si to musím vlastne najaziť. Každú jednu zákrutu teraz už. Nemám, poďme, dovej. To trošku vynieslo. To už je takto už cieľová rovinka, nie? Ešte. No poď, a tuto bude za chvíľku cieľová rovinka. Poď, dávaj, nádiel. Ale už aj tak je veľký čas, tak to je jedno. A posledné kolo v tréningu, no. Čo sa týka tohto tu, predbežného tréningu, no. Ale dáme to na 10 kôl, jo. Takže to musíme až po tej zákrute vlastne dávať plyn, no. Pustiť plyn a tuto pridať, jo, krása, dobre, takže pred zákrutou pustiť plyn a proste tuto to môže duplo naplné, jo. Chlapci sa medzi sebou nevedia dohodnúť, tu, jak pôjdu, ok. Šikana, teda šikana, ostrá zákruta, jo. Ma chlapci brzdia. A jasne, počítal som si, že sa vrhne predo mňa. Čiže mi tam zaujímavé, že ma pribrzdí.
Poj. Desať, dvanáct, trinásť, štrnásť. Jo, vám ľudia, takže máme tam odrazené 10 kôl, to už teda 11, takže to sa môžeme na to vykašľať a lepší čas asi nedáme. Jo, v každom prípade to už vyhodíme a potom je headline, jo. Takže OK, takže potvrdiť a hotovo. Jaký máme čas? Oh, ty kokso, 2.13 mi to uznalo na prvé miesto, ty plavo, jo. Teoreticky by mohlo byť z toho pole position, jo. 15, ty kokso, tento internet nespoľahlivý, absolútne nespoľahlivý. Pozerám, že to hádže jednu chybu za druhou, pekne. Takže vykašľať sa na orange. Dobre, takže máme ešte dva okruhy a teraz treba čo najlepší čas, tieto dva kola. Odštartované a môžeme ísť na to, jo. Dva kola teraz. Čo najlepší čas vlastne. Lebo teraz už pôjde pomaličky, už ide o pozíciu, tak? Kde budeme stáť? Na štarte. O to ide teraz. Kde budeme stáť? Ja som hovoril, že je plyn po tejto zákrute, že? Pustiť plyn a plyn. Jo, dobre. Tak toto pôjde, takže do zákruty plynový pedál pustiť, jo. A tak toto pôjde, výborné, no. A tuto pribrzdí zase. A to by to mohlo ísť aj tým šmíkom, že? V podstate, ja by som nemusel ani brzdiť. Tým pádom by som ušetril nejakú vodu. No. Á, vlak je v mimo trate, jo. Ale asi nám to hodí 11 kôl, počítam s tým, že väčšinou to na okruhu dáva 11 kôl, tak som zvedavý, koľko nám sem hodí. 2, 4, 2, 5. 10, 11, 15, 16, jo. Poď. Tuto by sme mohli najviac času vlastne získať. A plný, dávaj, plný kotol, dávaj.
ale že čmíkom, že? To by šlo a tuto tiež môžem tak seknúť, že pôjdeme šmíkom. Jo. T2, no to nevytiahnem, čo? Za lepší čas. T17 máme teraz. Mohlo by byť lepší čas troška. Ešte raz, no daj. Je to tam, ešte raz, o 2 sekundy. Nice, jo. Takže pole position. Toto si dáme screenshot, he? Je to tak. Screenshot, že takýto čas máme tuto, na tomto tu. OK, ideme ďalej. Jo, výborne. Tento internet je absolútne nespoľahlivý. Pozerám, jedna chyba za druhou vyhazuje. Orange je absolútne naho na toto. Dobre, ide. Super proposition, ešte jedno kolo tréningové. A ide o umiestnenie, potvrdené umiestnenie, jo. Jo. Takže uvidíme, jak to pôjde a potom už po tomto kole už pôjdu preteky. Jo. Takže si užijeme, ale predtým si ešte hodím... Predtým si hodím ešte hudbu. Teraz to vyskúšam troška. Troška aj s hudbou. Jo. Vždycky som chcel vlastne hodiť si hudbu popod toto. Nech sa viem viacej sústrediť na jazdu. Že nech ma motivuje, aby som sa vedel trošku viacej sústrediť na preteky. A malo by to byť dobré. Takže uvidíme. Dáme podmaz vlaku hudbu. Pretože mi to schladí vzduch. A toto som dobre prepálil, jo. Jajaj, toto som to prepálil, jo, výborné. Čo mi spravilo, že mi bude horší čas. Na pole position som práve prišiel o pole position, jo. Nevadí. O to bude väčšia sranda počas pretekov, jo. Nič, nemá nič. Dobre, ja poďme, že cieľová rovinka, už je to jedno, už. Len doklepať to, jo. Koľko, 2.24, typlá, to je iný čas. To je jedno, no ktorý čas? No. A 10. Kuplau, o. Finálové, dobre, ale ja som hovoril, že by som si chcel pustiť hudbu popod toto. Uvidíme. 19. Kuplau. Toto sa nedá absolútne spoliehať na toto tu. Okay. Som zvedal, ako pôjde hudba teraz. Tak to by to mohlo byť dobre, no. Čau čau! Renault, čau čau! Češ, čau! Dobre, takže túto hudbu by som si nechal asi takto. Jo. A my sa pustíme už rovno na preteky. Oh, yeah, yeah! Dobre. Čau čau! Something else. The ship is on.
Držte palce teda, aby sme to dali, jo? Štvorka som ja, jo? Štvorka. Jo. Go! Ideme na to. Bagheera je vpredu, ty bláho. Musíme dostať Bagheeru. Prejme cieľovú rovinku a ideme na to. Odštartované, ideme. Vysielačka, hej? Kurňa! Jak pribrzil predo mnou? 5 sekúnd som dostal za to. Ty kokso, ale však on tam pribrzil predo mnou. A ja som dostal za to 5 sekúnd, ty blaho. Tak on zavadza a ja dostanem za to 5 sekúnd, ty blaho. Robíš srandu, hej? Kurňa. Poď, dávaj. Jak sa by tam pichol, ty vole? Давай. Okay, focus. Keep pushing.
Pojď. Má lepší rozběh jako já. Kurňa. Jasné. To je ta zákruta, co musíme zapínat. No. Čiže som zase veľa naplín, jo. Koľký som piatý, ty bláho, stretiel. Daj ma prebeli. Môžem tu biehať zase. Ty bláho, jo. Ešte len tretie kolo, tak pohoda. No. Pojď. Musíme dát, jo. Kalen Scania, to musíme dát, jo. Ty kokso. To jsem pozeral zase chat, koľko je tu ľudí. Ty bláho. Rozběhaj sa, pome. 10 sekund. A to kvůli tomu, že jsem se len obzeral. Nevíme, máme 4 preteky, nevadí. Ale robíš si srandu, ty vole. To si robíš srandu už teraz, alebo čo? Kurňa. Čo robí celú srandu, že? Ty koks, ale toto je už čo toto? Ani brzdy, ani nereaguje absolútne. Trošku pridám a vlastne ide to všetko na figu. Jajaj, 9, ty bláho. Katastrofa, ty bláho. Tak kašlem aj spôsob ľužišom, kada si vypnem a bude pokoj. Mám čo dobiehať teraz, ty bláho, jo. Ani obzerať sa už nemôžem, ty plavo, lebo chybička krásy a proste už to tam je. Ideme naháňať, aby to bol viacej.
vlastne adrenalín ti dal, jo. Stíhacia jazda, posiel. Pomer. 12 kôl máme, jo. Nie 11, ako som počítal, no. Ideme ďalej. Jo. Šiestý, ty kocok, pomer. Ideme stáhať a ďalší, máme to. Dobre, pre domov, má násku. Ideme stiahovať. Ideš, ideš, poviem, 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 dávaj, dávaj. A to máme ešte 10 sekúnd plus. No. Ty bláho. Dawaj, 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 pomaj, pomaj. Thank you.
Pane, pane, dávaj, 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 dávaj. Na predchádzajúce. Je stíhať sa jazda, ne? Pome, ešte musíme potiahnuť, no. Tých troch, jo. 160 km na východ, jo, a ideš.
Sme za Bagheerou. A už je pred nami len Bagheera. Á, ty bláho, jak sa vykotil. Teraz musíme robiť náskok, lebo máme plus 10 sekúnd, no. Za tie, čo som nabúral do kamióna. No, stej, čau, zaleďa, čau. Lagi, ja viem. Mám teraz druhý internet, kvôli tomu. Mám Orange, nemám Otu. Chcel som trošku ušetriť dáta z Otu. A teraz to takto vypadá, že Orange je absolútne neschopný, ty bláho. Nedá sa na Orange absolútne spoľahnúť. Tak prvé čo bude, tak zruším internet od Orange. Absolútne nespoľahlivý. Takže tieto preteky ešte odohrám na tomto. A keď bude ďalší livestream, tak už pôjdeme na Otu. V11? Ty koksu, ja mám 2.11, to sa mi ešte ani v tréningoch nepodarilo, jo. No. Bláho. A keď sa to dostalo? Ani neviem. Aký máš? Teraz momentálne mám Orange. Orange. Ale keď pôjdem na druhý lightstream, tak si dám zase O2 internet, pretože toto je absolútne ničom. Orange je proste nespoľahlivý. No. To je darmo. To je čo som robil predtým. Keď som streamoval na Orange, tak to je ten. No to už píše 33 chyb. Wow. Pekne. Čo pri Otu som mal maximálne 2. Za chvíľu končíme, prvé preteky, jo.
hovorím, toto je strašne na brzdy, ale máme dosť vody, takže si môžem dovoliť vlastne už viacej plýtvať vodou, jo. Máme ešte posledného typla, jo. Ono, že dobehneme ešte posledného. Rusne, a dá sa to ako tak pozerať, čo? Posledné kolo idá židejma, no. Takže už asi nestiháme ho dobeho, no. Nevadí. Máme aspoň 10 sekúnd nad nimi náskok. No, no. Teď seka, no. To je Orange Internet, jo. Jo. Pretože to je Orange Internet, to kvôli tomu. 352. Je to? Jo. Nie, to kvôli tomu, že to je Orange Internet, kvôli tomu, jo. A to je není spoľahnutie proste na Orange, to je darmo, jo. Ok. Ale toto bude samostatný livestream a potom vlastne prejdem na O2, lebo toto je absolútne nemá zmysel, jo. Ja to si hodím celé. Mne to nepadalo, no. Tak, jo. A ideme na preteky číslo 2, jo. A poďme. Seká to, je hrúza. Teraz čo mám spraviť, ty pláho? Počkaj. Počkaj, nie. No, vyduška. Ľudia, teraz čo spravíme? Prejdem na druhý internet, alebo proste pokračujeme ďalej. Čo? Už to iba padá. Hej, padá? Nie, ja to mám v zelenom. Čo? Prejdeme na druhý internet, alebo... Prejdeme na druhý internet, alebo pokračujeme ďalej. Lebo ty koksu, ja som prešiel na Orange teraz. Bolo, ja neviem, čo to spraví, keď prejdem, preseknem. Dáme pauzu? Jo, iný net. OK. Takže toto pozastavíme, nechám to takto zapnuté a pokračujeme potom na internete, na druhom internete. Takže... Prejdeme na novú scénu. A ja to zatiaľ skúsim prehodiť a uvidíme, čo to spraví, jo. Takže... Lebo toto je naozaj... katastrofa, jo.
Dobre, tak teraz už by sa ma mali počuť. Je to jedno, aký bude čas, takže už aj zvuk by mali v pohode. A hovorím, teraz už som prešiel na vlastne O2 internet, tak by to malo byť podstatne lepšie, takže už by to nemalo toľko sekávať. Potom mi to napíše do chatu, či seká alebo nie. Dobre, v každom prípade ja si pustím ešte tú hudbu a dúfam, že preteky dokončíme normálne. Takže jo, už ide, jo, tak fajne, díky moc. Takže sa pustíme do samotných pretekov už potom, jo. OK. Jo. 12, to mi je jedno, OK. To je nič, nepodstatné. Ideme na samotné preteky, to bude väčšia sranda, ne? Jo. Jo, takže preteky číslo 3. Takže 12. miesto, ty blau. Jo. Prejdeme cieľovú rovinku a ideme na to. Odštartované, jo. A ideme na to. Máme 12 kôl. Takže sa vám všetkým ospravedlňujem za to, že som použil vlastne Orange internet a bohužiaľ to sekalo darmo. Ty koksu, aká tlačenica. Ty koksu, stĺpiky, jo. Ty pláho, jo. Ahoj, nazdar. Jo. Dávaj, dávaj, dávaj. Ale nám prší, ty bláho, jo. Takže posledné dve preteky, dvoje preteky a hotov, finito, máme vybavené celú sezónu. Zase Scania pred nami, ty bláho. Ale asi nie na dlho, že? No poďme, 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 dávaj, dávaj, dávaj. Teraz aspoň ste videli, aký je rozdiel medzi Orangeom a O2 internetom, jo. Nestíha, Orange proste nestíha. Absolútne. Bagheera je pred nami, ty bláho, jo. Tak je to na treme teraz, jo. Musíme zase dostať pred Bagheeru, jo.
Jo, ľubo mi pecha, čau, čau, zdravím ťa, čau, čau. Som myslel, že sa mi pichne predo mňa, jo. Mercedes je prvý, ty blaho, kecáš. Jo. Mercedes je na prvom mieste, ty vole. Jo. Tak ešte nie, no. Bude trošku komplikovať situáciu, či? Jo. Ajo, čau, čau, zdravím ťa. No to nedám zadarmo, jo. Jo. Ideme to doklepať, poďme. Dawaj, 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 chodź. Jo. 2:15 máme najlepší čas? Zatiaľ.
20, ty kokso, 20, ty plav, najlepší čas zatiaľ. No. Hovorím, toto je posledné preteky sezóny. Ja som zvedavý, čo sa stane potom. Jo. Keď odjazdíme tieto preteky. Jo. Jo. A celá verovinka po mne. Teď sa, ty kokso, dobre. Poď, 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 dávaj, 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 dávaj. Jo. Tlačíme na to, aby to išlo. Aby som vlastne mal čo lepší čas. Skúsime vytlačiť, koľko to dá vlastne. Ešte lepší čas, či sa dáme po 2 minúty 10, jo. Alebo to je už maximum 2:10. Jo. Ľudia, čo chcete potom za hry? Keď pôjde ďalší live stream. Ľudia, mi napíšte, čo chcete za hry, jo. Čo si dáme potom zahriť, jo. Myslím, že by sme mohli dať Rocket League po dlhej dobe, jo. Čo vy na to? Ne tak spôjde. ETS prosím, jasne, ETS-ko pôjde, jo. ETS-ko rozhodne pôjde, jo, dneska.
My sa chladia, to je nič. Jo, poďme, dávaj. Nie, nedám to po 10, ty bláho. Samo vlako nechce po tých 10 ísť. Poďme, dávaj. Farming Dynasty, ty bláho, to už ani nemám nainštalované, Farming Dynasty, jo. Ale boli tam voľaké aktualizácie, to je pravda. Neviem, či by sa som sa už vrátil. Farmers Dynasty, jo. To asi pôjde ETS-ko, neviem, netuším. By som dal veľké dve hry a potom by som dal ETS-ko, už dokonca. Jo. Novú celú hru? Hej? Neviem, tak niekedy môžeme nahodiť teda. Jo, lebo až tak podrobne neviem. Dobre, dobre vedieť. Opravili? O, dobre, takže teoreticky, aby som si mohol niekedy vlastne zás nahodiť teoreticky, dobre. Tak by sme to tam mohli dať potom, jo. Niekedy. OK, dobre vedieť. Tak to skúsime niekedy, jo. Zase nahodiť. Ale to znamená, že budeme musieť absolútne všetko začať od znova. Nevadí. Nevadí. Mne to nevadí. Ja... Pohoda. Tak to vyskúšame ako úplne novú hru teda, keď hovorí, že to tak spravili. Ja som mal úplne prvú hru, keď tá vyšla ešte len. Predbežný prístup? Nie. To je, vydali tú hru, ale to bolo úplne od začiatku. Jak ju vydali, hneď prvú verziu som mal, hneď porad. Vlastne, Farmer Dynasty, jo. Ty kokso, jeden ešte vonku.
Jo. Pome, nech je sranda, ještě jich dobehneme. To bol dobrý šmik, ty blaho. Ale udržal som to, chvala Bohu. Hove. Trošku ťukance, to tam musí byť proste. A ver, táto hra je multiplayer, kto chce, tak si to môže so mnou rozdať. Jo, na pretekoch, jo. Multiplayery si to rozdáme, keď tak. Kto má chuť. S tým, že si môžete vybrať akúkoľvek trať. Jo. Ešte veľké dve kola, jo. A to som si myslel, že toto Španielsko bude pre mňa katastrofa. Že náročná trať, jo. Lebo to je sama brzda, plyn brzda, plyn brzda, inšie nič. Toto tu. Nedostanem sa po 2.10. Jo. Nedostanem sa, jo. Ja myslím, že už sme v poslednom kole, už to donies len do cieľa, hotovo, finito. Jo. Jo.
Jo, jasne. Ešte chlap, co stihnem, či ne? To už je jedno. Ty kokso. Portugalec, jo. Jo! Nice! Ha! Ten screenshot, výborne. Ešte raz toto. Je to nám pre istotu, ešte raz dáme foto, jo. Dobre, takže nám chýbajú už len posledné preteky. Dávaj, nech to načíta posledné preteky. Jo, race 4, jo. Máme na to. Posledné 12, hotovo, finito. Celá sezóna, koniec. Á, stĺpik. Stĺpik. Ďalší stĺpik, ty bláho, to zbierate všetci suveníry, alebo čo? Najlepšie. Hodiny, ty bláho, jo. Nie. Nevadí. Máme dosť času ešte. Poďme na to.
Ty kokso, jeden se vykočil. Ale pome, ty pláho. 5 sekúnd za to, že on ne, že on tam zavadzal, ty pláho. Tu máš ty hajzel nakazený. Tak ja dostanem za to, že on tam zavadza, ty kokso. 5 sekúnd, si robíš srandu, hej? No dobre, poďme, poďme, poďme. No poďme. Bagira! Wow! Ty kokso! Jak sa mi tam hodil do cesty? Tá Scania mizerná, jo. No poďme. Nejaký má obúchaný blatník, ty bláho, jo. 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 Sedem sekúnd mám pre ňou.
Tak ešte nie? Tak asi nie, ale čo? Ja. Pokiaľ máš štvrté kolo, ty bláho. Tá. Chcem to povedať, poď tých 2,9. Ty bláho. Som zvedavý, či sa mi to podarí. Aha, 2,10, ty bláho. Nie a nie sa dostať po tých 2,10. A sa zvedavý, čo sa stane vo pretekoch, pretože toto je už posledná sezóna, teda posledné preteky sezóny. A aby sa mi mala otvoriť garáž, tak som zvedavý, čo všetko tam bude môcť ísť, jo. Tak som veľce zvedavý, jo. Edeman, čo čau, zdravím ťa, čo čau. Keď sa mi otvorí garáž, či si môžem prispôsobiť kamión podľa seba. Po prípade tam dať logo Jardo Trans, to by bolo spica na kamión. By bola aké špica, keď si tam môže dať svoju vlastnú reklamu, jo.
Ja, nedám zase. Hovorím, neviem sa dostať po 2.10. Po 2.10 sa neviem dostať, ty blaho. Čo to je? Maximum tohto kola, alebo čo? Tohto okruhu. Momentálne, kto nevie, tak sme v Španielsku. Máme dosť veľký náskok, tak si môžem ešte ako tak dovoliť, ale tá blbosť to... Nemusel som, no. Ale občas aj stane, no, že vás to šmykne. Trošku prešvihnete vlastne plyn a proste u vás sa už hodí vlade, no. Hodí do šmyku a už to neviete ovládať, jo. Takže môžeme dobiehať zase, no. Siedme kolo, ty blaho, jo. Ešte 5 kôl a máme vybavené sezónu. Jajaj. Jo. Dúfam, že tá hudba nerevie moc, ľudia. To je 19, 20, ty bláho, jo. Jo. Poďme, poďme, poďme. To ide. Deviate kolo. Úha! Jo, ja som to prešiel s plynom, jo.
Prešiel som s plynom, darmo, no. Ale ešte musíme doklepať voláko, jo. Nepovedal by som, že ideme ako na výlet, ale proste ešte udržíme voľaké tempo. Ale už to nemusíme toľko siliť, no. Jo. Potrebujem už len doklepať. A som zvedavý, čo sa stane potom, velice, jo. Už ma ani v podstate nezaujíma, jak skončím na akom mieste, ale zaujíma, čo je potom, lebo ja som strašne zvedavý toto, jo. Čo sa stane. Takže posledné 3 kola by tam mali byť ešte a od toho, finito. Takže si môžeme dovoliť ešte takú parádičku, že hodiny, ty bláho, jo. Gumovačku pre divákov proste, môžeme spraviť, jo. Celá 5 tony má táto sranda, tento kamión, ty blaho, jo. A to, s týmto jazdí preteky, tak to je iná halus, jo. A schválne potom po pretekoch môžeme ešte pozrieť jediná vec. Poďme pozrieť, či je niekto na multiplayeri. Či si to bolo, kto so mnou rozdá, jo. Schválne. Len tak, zo strandy, jo. Pôjdeme mrknú na multiplayer, jo. Bola by sranda, keby tam bol Armstrong, ty blaho, multiplayery. Neviem, či teraz streamuje, ale ty blaho, bola by to sranda, keby som ho natrafil. A že by sa mu to ešte aj natrel, ty blaho. Alebo jeho otcovi. Ešte 2 kolá máme, no tak to vypadá. Tak sa potia ruky, ty bláho, jo.
Jo, máme, máme. Takže švihneme Iveko, ne? Dáme ho dole. Už môžem plitvať vodou, pretože už máme posledné kolo. On sa odpísal sám, ty bláho! Vyšiel mimo trať. Ideme si pre víťazstvo, ľudia. Jo. Posledné kolo v tejto sezóne, viacej už nebude. Jo. Že konečne, ty blaho, to trvalo. Jo. Posledná zákruta, potom už len cieľová rovinka, ľudia. Jo. A ideme si pre víťazstvo. Go, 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 go! Yeah. Je to tam. Jo. Bo. Jo. Sem. 10 bodov sme získali. Celkovo máme 380 bodov. Ďalšia snímka. Jo. Jo, ďalšia snímka. Jo. Ďalšia sezóna za nami. Jo, a čo bude teraz? 6100 eur sme zarobili na 50. mieste v rebríčku. Pozíciu. Ty bláho. Sme zarobili veľa, lebo ešte nehrám predtým. Jo. Jo, a teraz čo? OK. Ty kokso, máme všetko, ale ja nechápem, prečo sa mi neotvorí garáž, jo. A máme všetko. Máme Hungaroring, máme Czech Republic, Most, Jarma, to bolo teraz, Španielsko, Germany, Nürburgring, Le Mans, France, to bolo predtým, Slovakia Ring, jasné. A takisto máme Itália, Misano, a takisto toto tu. V podstate už toto môžem vypať. V podstate toto hudbu už môžeme vypať. Je až dobrá hudba na preteky. Takže je až dobrá preteka na preteky. Hudba. Jo. Ale nechápem, prečo mi to neotvorilo. Toto tu. Jo. Toto máme toto a toto. Kontrakt. A neviem, prečo mi to neopíše ani toto tu. Aj garáž by sme tu mali. Unit full season contract. Ja najprv musím podpísať kontrakt, aby sme nám otvorila garáž, toto tu. Jo, a zatiaľ nemáme nič otvorené. Takže toto máme a... Preto to tu, a to je nová sezóna, zase začína v máji. Nürburgring. Jo, ale to už máme za sebou, toto už nič. Mašina. Okej, ale toto nepotrebujeme nič z tohto tu. Tu máme všetko spravené. Takže back.
To nič, to ti vyťahneme z tohto a... Eventy? Eventy sme jak? Ja, eventy máme skončené, nie? Eventy je toto? Počkaj. Toto mi nedá? A. Tuto je multiplayer, ty blaho. Split cream. Quit race. A switch a nastavenie, jo. Split screen, to by mali byť dva monitory vedľa seba, že? A quit race. Aha, to máme vytvoriť, aha. Takže vytvoriť celú, čo kto príde. Jo. Notepad kýš? Zapôjdem za Maďara, ty bláho. Určite, určite, ty bláho. Kedy bude aj ďalšia hra? Toto bude samostatná, samostatná hra. Jo, samostatná, jo. Norbert Kiš, jasné, za Maďara ísť, toto nám čo dá. ETC, jasné, skúsime, čo to pôjde, jo. OK, toto zavrie, cancel, jo. Enter, dobre, a ja potrebujem, ktorého si nahodíme? 23, väčšinou chodím za 23. Ideme vyskúšať, či to funguje naozaj vlastne multiplayer, alebo ako. Ukážem. A potom to je finito, vybavené potom. Chcem ísť za toho Španiela, ty kokso. Je 23, ty bláho. 22. Čo je 23? Ty kokso, robíš si srandu? Alebo za tú štvorku, čo sme jazdili teraz, to je jedno. Schválne chcem vyskúšať, či ako to ide, funguje multiplayer, lebo som ho ešte neskúšal. Ty kokso, nie je tu nič? Tak niečo v červenom, to je jedno, daj toto. OK. Cancel už, to je jedno. Prečo? Please enter a start. Ako to je úvod? Ty bláho, toto nejde zase, back. Chod to. A od toho, kašľam na teba, ty bláho. Chcel som toto. A tu bude 23. Tuto. Prečo mi dalo sedmičku, ty bláho? Robí si srandu. Jak funguje tuto multiplayer, ty bláho? To sa nedá spustiť normálne toto. Nedá sa spustiť. Jak sa spúšťa toto tu? Spúšťa multi... Multiplayer, kurňa, obyčajný multiplayer, ty bláho. Al Race Room Series. Quick Race. Al. Počkaj, prečo mi dalo Series, keď ja nechcem sériu? No. Toto. Al, nevadí, konfigur. OK. Ja to kašlem. Kašlem absolútne celý joné toto tu. Yes, hotovo, vybavené. Kašlem na to absolútne, ako to je multiplayer. Kedy bude ďalšia hra, ale zatím bude ďalší livestream. Jasné, jasné bude. Toto je samostatný livestream, takže toto máme chvála Bohu ukončené. A neviem, prečo mi to neukončilo. V každom prípade som to vyhral a hotovo. Finito. Dobre, v každom prípade ma mrzí to, že vlastne na začiatku som použil Orange Internet a bohužiaľ vlastne bohužiaľ to trošku sekalo, takže potom som vymenil,
A išiel som na O2 a potom to bolo lepšie, takže asi tak nejako. Dobre, v každom prípade to mrzí, takže nebudem používať Orange, pretože je absolútne neschopný proste. Jo, takže toto je samostatný lesne, keď sa vám náhodou páčilo, lajkovať, zdieľať, komentovať, jo ľudia. Keby náhodou, dobre, teraz je to všetko a potom by sme mohli dať... Rozmýšľam, že by som mohol dať Rocket League na začiatku, na zohriate, Rocket League na voľakú hodinku. A potom by sme si mohli dať niečo, Race Room. Alebo si dáme Projekt Cars. Prevetráme. Už sme to dávno nebali. A už by som si zahral voľačo z takých pretekárskych aut. Buď vyťahneme Porsche alebo niečo také. Dobre, takže to sa vidíme v ďalšom livestreame. Tak mi dajte voľako 15-20 minút, keď tak, jo? Dobre, zatiaľ majte sa krásne a čau čau. Tu.